Chcel by som povedať, že Európska únia alebo západné krajiny Európskej únie vôbec nereagujú na to, čo sa deje v Kurskej oblasti, kde nacionalisti Ukrajiny týrajú, vraždia obyčajné obyvateľstvo, obyčajných vlastne občanov a v novinách ani nikde na internete sa o tom nehovorí a sa to akceptuje, čo je veľmi zlé. Si myslím, že európske štáty a západné krajiny by mali to ostro odsúdiť, mali by na to reagovať, lebo keď robili reportáže, urobili fiktívnu show niekde o Buči v Kieve, tak bolo to všade v novinách, odsudzovali to a robili z toho neviem aký veľký trestný čin, pritom si to sami zinscenovali za pomoci Západa Ameriky. No a na dnešný deň, keď vidíme, čo sa deje na nových teritoriách Ruskej federácie, či Záporožská oblasť, či Chersonská oblasť, či Kurská oblasť, kde ukrajinskí nacionalisti vtrhli, urobili si vlastne raid a začali týrať a vraždiť občanov bežných, či starých ľudí, či deti, či ženy, či tehotné ženy, západné krajiny Európskej únie vôbec na to nereagujú, neukazujú to nikde a táto informácia vôbec nedochádza do obyčajných občanov Slovenska, či Česka, či krajín Európskej únie. Keď človek si neotvorí nejaké alternatívne noviny, neotvorí si Telegram, nečíta ruské alebo srbské noviny, vôbec o tom nevie nič. Ale podľa môjho názoru by mal byť rovnaký meter a mali by to tvrdo odsúdiť.